Na doskách Kovačického divadla tohto roku prvýkrát vystúpila skupina gymnazistov, ktorá sa rozhodla oživiť ich divadelnou predlohou Rodinné príbehy. Ochotníci zo skupiny okolo Danky Hriešikovej, ktorá prebrala do rúk režisérskú taktovku, svojou prvotinou získali pozitívne kritiky. Rodinné príbehy sú vlastne o všetkom tom, čo sa stáva okolo nás. Vlastne o tých medziľudských vzťahoch, vzťahoch v rodine, o násilí, o vzťahoch medzi mladými ľuďmi, o nevzdelanosti, o odchodu mladých ľudí do zahraničia, o všetkom tom, čo, s čím sa my každodenne stretáme. Najzaujímavejšie na tomto predstavení je vlastne to, že ten príbeh, vlastne tých 7 rozprávok, sa vlastne koncipované tak, aby každá rozprávka ukázala na jeden z tých problémov, s ktorými sme my okružení dnes. A najzaujímavejšie je vlastne to, že nám ten príbeh rozprávajú deti, ktoré sa hrajú na rodinu. Táto predloha mi bola zaujímavá vlastne tým, že keď som si ju prečítala, videla som, že je herecky veľmi náročná a bola to dodatočná výzva pre mňa. Spontánnym prejavom dojali konzumentov divadla, ale aj odborníkov. Na tohtoročnej prehliadke ochotníckych divadiel v Petrovci získali cenu za najlepšie predstavenie, čo aj pre nich bolo... Prekvapenie. Bola som prekvapená, hlavne skôr z toho, že tam na prehliadky sa zúčastnili divadlá, ktoré majú dlhú tradíciu a skúsení herci a vynikajúci režiséri. Ale z druhej strany táto cena bola len ako nejaký výsledok tej našej práci, lebo sme poctivé pracovali každý deň. Niekedy to bolo smiešne, niekedy bolo nám do plaču, niekedy nám bolo ťažko, niekedy nám bolo ľahko, niekedy nám bola zima. Takže myslím si, že tá cena prišla v pravom čase. Po prehliadke sme sa zúčastnili na ochotníckych a zónových prehliadkách. A potom sme hosťovali v Kisáči a zúčastnili sme sa aj na prvom festivále mládežníckych divadiel v Kúle. Samozrejme, išli sme na Slovensko, na scenickú žatvu do Martina, čo bola ako cena divadelný Vavrin. Dostali sme ten zájazd na Slovensko a účasť na scenickej žatve. A na Slovensku sme ešte vystupovali aj v Bátovciach, v divadle v Pôtoň. Namáhavá práca počas niekoľkých mesiacov im vzala dosť voľného času. Ale ako aj sami tvrdia, niečo také sa dá zdolať, len ak divadlo človeka naozaj baví. A videl som, aký je to náporný život jedného glumca, čo všetko musíš vedieť a všetko musíš robiť. A čo všetko musíš vedieť? Každý deň proby od 4 pa do naďalej. Náporne nemáš času ani za niečo iné. Aj trocha náporne, vadíme sa, družíme sa, pijeme, veselíme. Danka, predpokladám, že ty si nemala problémy s textom predstavení. Mala. Vieš nám prečo? No, mám veľmi krátky text, ale mala som problémy, lebo som sa ho doma nič neučila. Ten celý text, čo som mala, ja som sa vlastne učila tuto, na probách. Aká to bola skúsenosť pre teba? Pekná skúsenosť, predovšetkým spoznali sme veľa istých ľudí, ako čo sme my, na tých prehliadkách, na závodeniach. Ktorá ti bola taká najzaujímavejšia? A tak Slovensko, pravdepodobne, lebo tam sa organizovali tie každý večer tie zábavy, tak tam sme sa kamarátili. Aká bola tvoja rola v predstavení? Takže moja úloha bola taká, že ja som mala hrať dieťa, ktoré hrá na rodiča. To bola vlastne matka. Tú úlohu som dobre zdolala.
Mala som tu aj pomoc, tu bola Danka režisérka, ktorá mi vravela, čo aj ako mám. A tu som mala aj moju vlastnú matku, ktorú ľahko bolo, aby som bola ako ona. Čo ti bolo najťažšie také zdolať v predstavení? Tak to boli tie fyzické časti, u mňa presnejšie za ucha. Pýta sa ťa niekto, niečo! Zabiješ ho! Ja som ho urobil, ja ho aj zabijem! Je to moja krv, môj kus mesa! Čo si myslíš, čo všetko jeden herec sa v divadle naučí? Získávam slobodu nad životom. Na týchto doskách nemusí sa tváriť, že je nejaký dobrák alebo niečo, ak vlastne nie. Môže ukázať svoju tvár. Títo mládežníci sú ochotní robiť vo svojom voľnom čase niečo navyše, za čo nedostávajú žiadnu hmotnú odmenu, ale získavajú jedinečnú skúsenosť a predovšetkým dobré priateľstvá. Avšak človek sa cíti oveľa bohatším, keď má záľubu, ktorá vplýva na všeobecnú kultivovanosť prostredia, v ktorom žije. Thank you.